Welcome back to your pronunciation course. Dnes sa budeme zaoberať témou connected speech, alebo ako sa po slovensky povie, spojená reč. Predtým ako začneme s hodinou, by som vás rada chcela upozorniť na PDF-ka, ktoré nájdete dole v popise videa, alebo si ich môžete stiahnuť oskenovaním tohto QR kódu. Tieto PDF-ka obsahujú poznámky z hodiny spolu s cvičeniami. Niekedy sa tam môžu nachádzať aj informácie, o ktorých sme si nehovorili na hodine. Nechcem po vás žiadne vaše údaje, žiaden váš e-mail, žiadne vaše meno. PDF-ko máte automaticky odo mňa z lásky, zdarma. Tak späť na hodinu. Ak ste niekedy mali problém udržať konverzáciu s Britom, či už kvôli ich rýchlemu rozprávaniu alebo iným variáciám slov, ktoré ste možno aj poznali, len nie v takej forme, v akej boli vyslovené, I've got your back today. Ovládať tieto pravidlá vám pomôže nielen k bezproblémovému rozlíšeniu jednotlivých slov vo vete, ale aj k rýchlejšej plynulosti vašej reči. Čo sa týka britskej angličtiny, na rozdiel od tej americkej, Briti radi slova spájajú a skracujú. Tak sa teda poďme pozrieť na ten náš connected speech. Connected speech by sme mohli rozdeliť do takých 6-7 kategórií. Prvý aspekt je catenation, alebo tiež consonant vowel linking, druhý geminates, tretí intrusion, štvrtý aspekt elision, piatý assimilation, taká asimilácia alebo tiež spodobovanie by vám už mala byť známa z hodín slovenského jazyka. Toto však bude mierne iné. 6. a 7. sú contractions, teda formálne a neformálne. V dnešnej hodine sa budeme baviť o prvých troch, a to teda o catenation, intrusion a geminates. Na ďalšej hodine sa budeme zaoberať elision a assimilation, no a poslednú hodinu budú tvoriť contractions, alebo teda skrátené tvary. A teda catenation, alebo tiež consonant vowel linking. Slovo catenation znamená spájať, zlučovať a presne ten istý význam nesie aj slovo linking. Ako už aj z názvu vyplýva, v tomto prípade budeme zlučovať slová, pričom jedno sa bude končiť na spoluhlásku a druhé sa bude začínať na samohlásku. Tento aspekt výslovnosti vám pomôže, ak nechcete znieť ako Google prekladač. Ak sa teda jedno slovo končí na spoluhlásku, napríklad slovo n, a druhé po ňom nasledujúce sa začína na samohlásku, tieto dve slová stačí hladko prepojiť, respektíve spoluhlásku z prvého slova presunúť na začiatok druhého slova. A nie je teda an orange, ale an orange. An orange. There's an orange on the table. Alebo those antelopes, those antelopes. Those antelopes run really fast. Ideme na druhý aspekt spojenej reči, a to na geminates. Ak sa dve slova, jedno končí a druhé začína na tú istú spoluhlásku, stačí túto spoluhlásku jednoducho predĺžiť. Napríklad vo vete She is super excited for the summer. Je to is super. Alebo tiež these zips. These zips. These zips on my jacket make it easy to adjust the fit and stay comfortable in changing weather. Toto pravidlo však neplatí, ak po sebe následujú dve explozívne spoluhlásky. V takom prípade sa bude treba medzi jednotlivými slovami pozastaviť. Napríklad stop please. Stop please. Bolo by zbytočne ťažké povedať stop please, preto sa tam vlastne robí tá malá pauzička. Dokonca aj tá posledná spoluhláska z prvého slova tam akoby vôbec nebola. Stop please. Alebo tiež rob bombarded. Rob bombarded. Break coconut. Break coconut. Čo sa však ale stane, keď budeme mať dve slova, jedno končiace a druhé začínajúce na samohlásku? Vtedy prichádza na rad intrusion. Intrusion. Intrusion sa do slovenského jazyka prekladá ako vtierať sa, vnikať. A presne to sa pro intrusion bude diať. Medzi dve slová, jedno končiace, druhé začínajúce na samohlásku, sa nám budú vtierať spoluhlásky. A najčastejšie to budú w, j a r. Pri vkladaní w a j sa budeme musieť pozerať na koncovú samohlásku daného slova a podľa toho vybrať jednu z týchto dvoch foném. Ak sa prvé slovo končí na i, a alebo oj, teda všetky diftongy končiace na i, v takom prípade vkladáme medzi slova fonému j. Keďže z fonémy i sa veľmi ľahko prechádza na fonému j. Ako napríklad they are having a baby. They are having a baby. Rely on. Don't rely on them. Today is.
today is. Today is the best day of my life. Today is the best day of my life. Aj keď sa môže zdať, že slova rely a today končia na j sa tam nenachádza, sú tam tie tri diftongy I, a alebo oj. Ak sa prvé slovo bude končiť na alebo au, v tomto prípade vkladáme medzi slova fonému w. Opäť je to kvôli tomu, že z sa veľmi ľahko prechádza na w. Čiže know us môžeme tiež povedať ako know us. Know us. People who know us well understand how much we value honesty and kindness. Alebo tiež go away, go away. Could you please go away and stop interrupting me? Grow old, grow old. They got married hoping that they will grow old together. Opäť kvôli podobnému otvoreniu sa môže zdať, že tieto slová končia na w. Nie je to tak, končia opäť na diftongy au alebo o. Teraz sa presuňme na fonému alebo ako sa mu ináč hovorí, the linking a sound alebo tiež intrusive a. Linking a používame vtedy, ak sa slovo končí buď na samohlásku dlhú, alebo potom na diftongy končiace na šva, ako aj šva samotné, teda o, a, Čiže napríklad také for example, môžeme tiež povedať ako for example. Pri našom vtieravom R-ku by bolo vhodné spomenúť, že ľudia, ktorí hovoria akcentom RP, teda received pronunciation, teda tá štandardná angličtina, sú toho názoru, že toto intrusive R by sa v angličtine vyskytovať nemalo. A teda for example by vždy malo byť ako for example. Ako som už spomínala, RP, received pronunciation, je teda štandardná britská angličtina, respektíve toto je skôr zastaraná verzia. Terajšie má názov Modern RP, alebo teda Modern Received Pronunciation. Čisto akcentom RP hovoria už teda staršie generácie, napríklad taká kráľovná Alžbeta ním hovorila. Ďalšie príklady tohto nášho vtieravého RK by mohli byť teacher is, teacher is, our English teacher is amazing, actor inquired, actor inquired. The actor inquired about the script changes before the rehearsal began. Alebo tiež hairdresser asked, hairdresser asked. The hairdresser asked if I wanted a trim or a complete hairstyle change. Ešte jedna malá vec k tomuto nášmu vtieravému R-ku. V slovách končiacich v písomnej verzii na R alebo ER vyslovujeme toto intrusive A častejšie ako v slovách končiacich na samohlásku. Ale nájdú sa aj také prípady, kedy môžete po samohláske povedať toto intrusive A. A najčastejšie je to v slovách draw it a s tým intrusive A by to znelo ako draw it, alebo úplne najviac, čo počujem je saw it, I saw it there. Odo mňa je to na dnes všetko. Áno, viem, kvantum informácií, ale takto nie sme ešte ani len v polke. Dole v popise vás čaká PDF-ko spolu s kvízom, alebo opäť si môžete oskenovať túto QR kód. No a my sa vidíme zajtra na druhej časti spojenej reči. Pa, pa!